Kuracie prsia s kari zeleninou. Na tento recept potrebujeme kuracie prsia, kari pastu, ja som použil zelenú, kokosové mlieko, biele víno, domáce alebo kupované mangové čatny, olej, kurací vývar, kocky ananásu, šeri rajčiny, papriku, mrkvu, zeler, pór, zázvor, cesnak, kukuričný škrob a soľ. Kuracie prsia nakrájame na pásiky. Dáme do misky, posypeme kukuričným škrobom a dobre premiešame. Mrkvu, zeler, papriku a pór pokrájame na rovnomerné kúsky. Šeri rajčiny prekrojíme. Zázvor pokrájame na pásiky. Cesnak rozdrvíme nožom a posekáme. Zopakujme si suroviny, ktoré sme si pripravili. Mrkva, zeler, paprika, pór, šeri rajčiny, zázvor, cesnak a samozrejme kuracie prsia. Do rozohriatej väčšej panvice alebo voku pridáme olej a z prúdka opečieme kuracie prsia a dáme ich na bok. Kuracie prsia nemusíme úplne prepiec, pretože neskôr sa dokončia v omáčke. Orestované kuracie prsia osolíme. Teplotu znížime a do voku pridáme olej a orestujeme zázvor s cesnakom. Po chvíli pridáme mrkvu, zeler a restujeme asi 4 minúty. Po 4 minútach pridáme papriku. Po chvíli pór a spolu restujeme ešte asi 4 minúty. Následne pridáme kari pastu a krátko orestujeme spolu so zeleninou. Zastrekneme bielým vínom a necháme ho vyvariť. Ak sa víno úplne vyvarilo, tak pridáme kurací vývar. Ďalej pridáme kocky ananásu a domáce mangové čatny. Ako som už spomenul, môžeme použiť aj kupované, ktoré zoženieme v supermarkete. Ak si chcete pripraviť vlastné domáce, tak recept nájdete práve teraz v pravom hornom rohu alebo dole v popise videa. Omáčku necháme chvíľu povariť. Pridáme kokosové mlieko a ďalej varíme. Ja som pridal aj trochu kurkumy, aby bola krajšia farba, ale nie je to nutné. Omáčku jemne zahustíme veľmi malým množstvom škrobu zmiešaným s vodou. Opečené kuracie prsia pridáme k omáčke a pár minút povaríme. Omáčku po prípade dochutíme soľou. Na úplný koniec varenia pridáme šeri rajčiny a chvíľu povaríme len tak, aby prešli teplom. Hotové kuracie prsia s kari zeleninou servírujeme s basmati alebo jasminovou ryžou. Dobrú chuť!